Môžete buď tak, alebo potom až keď už budete mať hotové, tak to namočíte, to je číre, akože má to fajku, alebo to je bielý. Všetko sa dá 100 razy pretrieť a 100 razy odstaviť. Ono sa to musí zmiešať s tým spaním. A toto sú normálne živé listky, prečo tam máme. Jediná poskytne tú bankou, tak oni postavú tam vlastne preperie to marky. Takže do toho overu čo tam chcete uložiť a ono to tam zostane. A potom to poholujete a ešte sa namočíte. Servítočku do toho namočíme, prikladáme, urobíme si tvár, aký chceme. Hej, keď si to dáte, že viacej vám to bude pretrčať, menej a tak to hodí dole, áno. A potom to budeme fénovať a sušiť a potom to budeme maľovať. Čiže skôr nám to musí presunúť. Takže maľovanie na koniec. Áno, maľovanie na koniec. A taká... Všetko, čo chceme prilievať, musí byť vždy v tom. Všetko. Lenže takto nám to samostatne nebude. Čiže musíme podávať trošku. Budeme z tohto, tak to látku. Priestorové prostosti robiť. Takže sa musím ešte raz nadžabať túto panku. Malička. Žabnem sem. A ona povedala, že opačne som. No opačne máš. Už máš bude tamto. Sa to neprchalcov. Takto. Snáď toto tam potlačím. Pravidelne tam vlastne. Môže to mať aj také strakaté kľudne. Tuto je ešte dajme, aby sme to...
Posizione fabbricabile, nevati, e che Nožičky, ukáž nožičky. Áno, čo sa to deje? Áno. Ale ste si to sama všetko. To dobre, či nie, alebo sa mi to začína nepáčiť. Ešte to bolo lepšie, keď to nebolo malované, vieš? Ale ešte nie si. Neviem, nie som nejako Ešte nadšená. Nie som nadšená s tým. Nie je to také, ako Je to úžasné, je to krásne, je to báječné. Áno? Áno. Ja neviem. Tá pozitívna energia z toho všetkého. Pozri sa, botičky sú aké milú, také čokoládové na zjedenie. Také som ich aj... Vieš, akože chodilo sa v nich. Áno. Uvidíme. Ja sa mi to tak nedarí, ako sa... Takže celý ten proces, ako sa tej premeny, tam nie si ty, tam iba babíka je. Nebuď impertinentný. On je taký labilný. Aha, a ešte dobre, to taká ako kinetická hračka. Ježiš. Sú dve možnosti. Toto je pre dospelých a potom chodíme po školách. Tam je 5 € rozpočet na dieťa a zo 2 hodiny s deťmi urobíme tvorivú dielu. A takisto donesiete výrobok? Všetko donesie. Už vás všetkých tu zamestná. Obrazy sú robené z paväti.
powerpolom, je tu používaná látka, namáčaná a potom sa už len vlastne dofarbia. Ja som použila olejové farby. Na tomto prvom obraze tam je podklad novinový papier, namočený v powerpole, tuto je látka namočená v powerpole, toto sú kvety sušené a ostatné sú tiež touto istou technikou robené. Ako sa volá to dielo? Čo to je? Volá sa Henrich. Áno? Neviem, prepáčte. Henrich, skupina slovo. Ďakujeme.